Ahoj, opäť ti prajem pekný deň a dnes mám tiež jednu zaujímavú otázku, ktorú som dostala od klientky. A inak musím ti povedať, že ma veľmi bavia, tieto otázky a baví ma odpovedať na ne, pretože vidím neskutočnú úľavu, neskutočný pozitívny údiv nad tým, ako jednoducho sa dá zmeniť naše myslenie a ako jednoducho môžeme úplne iným spôsobom zmýšľať, len sa to potrebujeme naučiť, pretože máme zaužívané tie naše vzorce správania, máme zaužívané, to už si určite počula veľakrát od rodičov, ako nás vychovali, každého úplne inak. Máme zaužívané určité veci, ktoré sa ťažko menia v našich životoch alebo ktoré možno nechceme meniť. A baví ma na tom to, že veľakrát príde za mnou klient alebo klientka na coaching a mám pocit, že neverí tomu, že niečo sa dá zmeniť v jeho alebo v jej živote. A odchádza po hodine a pol koučovania s tým, že wow, veď to bolo také úplne jednoduché, veď stačí, keď si položím takúto a takúto otázku, stačí, keď si veľakrát len niečo poviem alebo si spravím nejakú jednoduchú techniku a hneď úplne inak zmýšľam. Dnes by som chcela odpovedať na otázku, prečo mám pocit, že sa len pretvarujem, že som OK. Klientka chodila všade veselá, prezentovala sa ako jednoducho, ľudia ju tak brali ako veľmi, veľmi pozitívne naladeného človeka. Neustále mala úsmev na tvári, neustále chodila, niekto jej povedal a bolo jej povedané, že má chodiť v jasných žiarivých farbách, tak sa tak do rúžova obliekala, aby to ešte tu jej pozitivitu a tu jej náladenosť zdôrazňovalo a zvýrazňovalo tá rúžová farba. A napriek tomu mi tá veselá žena povedala a položila otázku, prečo mám pocit, že sa len pretvarujem, že som OK. Chvíľku sa priznám, že som nad touto otázkou rozmýšľala, ani tak nie nad odpoveďou, ako nad tým, že úplne inak sa prezentuje na vonok a úplne niečo iné prežíva vo svojom vnútri ten človek. A ja som prišla na jednu vec. Uvedomila som si v tej chvíli, že veľa koučov učí ľudí usmievať sa, pred zrkadlom sa usmievať, naladiť sa, ale už možno nedopovedia mnohí to B. Pokiaľ je šťastie len rola, ktorú hráme, tak to nie je OK. Tak to nie je to, čo chce coach a koučovanie povedať. Pretože naozaj často je šťastie len jednou z rolí alebo jedna z rolí, ktorú ľudia hrajú. A za tými usmievavými, veselými tvárami je kopec nešťastia a nejaké hlboké trápenie. Pokiaľ ja chcem sa len pretvarovať pred druhými ľuďmi, že ja som šťastná, nerob to. Hneď v tejto chvíli ti poviem, nerob to. Pokiaľ ty to nebudeš cítiť, pokiaľ ty nebudeš robiť k tomu kroky, možno si povieš, tak teda daj mi rýchlo nejaký návod, ako byť šťastná. Ja som roky menila úplne moje myslenie, postupne. Nejde to úplne, že teraz lusknem prstom a ráno sa zobudíš a si šťastná. Pri koučovaní sa mi osvedčila aj metóda, že radšej klientov koučovať a učiť ich na mentoringu dlhší čas, ako všetko naraz, pretože za prvé sa v tom ani nevyznajú a za druhé nedá sa to tak všetko rýchlo uplatniť do života. Nedajú sa tie zmeny urobiť okamžite a rýchlo. Dnes ti chcem povedať, že pretvarovať sa a hrať sa na to, že ja som šťastná, toto nerob. Radšej možno ešte chvíľočku zotrvaj v tom tvojom naladení, ale rob všetko preto postupne, aby si sa z toho dostala a tvoje myslenie naberalo troška lepší spád
Ale nie, že teraz si povieš, dobre, ona ma učí, ako byť šťastná, tak od zajtra široký úsmev na tvári a všetky moje starosti sú preč. Nie sú všetky starosti preč. Čiže často je šťastie iba jedna z rolí, za ktorú ľudia hrajú a skrývajú za tým svoje trápenie. Ja som takto fungovala roky, ti môžem prezradiť. 7 rokov som bola v manželstve, kde bolo viacej trápenia ako radosti. A naučila som sa, ja to nazývam, že byť herečkou. V podstate široký úsmev na tvári, aby nikto nevedel, čo sa za dverami bytu deje. A snažila som sa pred všetkými ostatnými prezentovať, že som šťastná. Preto boli mnohí udivení, keď som po 7 rokoch sa išla rozvádzať, pretože som každému prišla úplne šťastná a spokojná. Toto, keď ti môžem dať radu, prešla som si tým, nerob to, nie je to OK. Ak je v tvojom vnútri nejaké trápenie, ak je v tvojom vnútri nejaký smútok, tak si to v prvom rade treba priznať. Treba si to vedome priznať a povedať si, čo ma konkrétne trápi. Pretože občas sa stáva, že keď sa človeka spýtam v podstate, čo chce riešiť, tak v podstate on nevie, čo chce riešiť. Jeho veľmi, veľmi niečo trápi, ale absolútne nevie povedať, čo ho trápi. Takže pokiaľ ťa niečo trápi a bráni ti mať ten dôvod na úsmev na tvári, tak si stopni toto video a skús popremýšľať pár minút, čo ťa trápi. Čo je to, čo ťa tak najviac ťaží. A nehovor pri tom, že som nešťastný alebo som nešťastná. Pretože s tým si ešte tak zvedomujeme to vlastne, že ako sa cítime a potom sa aj tak budeme cítiť. Ale miesto toho si povedz, ja cítim v sebe smútok. Neznie ti to tak trošku optimistickejšie? Aj keď ani ešte tá druhá veta nie je úplne optimistická? Nehovor, že ja som nešťastná, pretože nešťastie nemá nič spoločné s tým, kto ty si. Ty nie si takou preto, lebo máš nejaké nešťastie na sebe prilepené. Kde ho máš prilepené? Vo vrecku? Alebo ja ho mám tuto na šatke? Alebo kde je to nešťastie? Nehovor, že si nešťastná. Ale namiesto toho si povedz, cítim v sebe smútok, cítim v sebe ťažobu, cítim v sebe nejaké trápenie. A skús to preskúmať, pretože to môže byť možno len nejaká situácia, v ktorej si sa momentálne našla alebo si objavila. Môže to byť nejaké rodinné vzťahy, môže to byť nakoniec zistíš, že to bol len nejaký problém v práci, ktorý sa dá vyriešiť a nič ti nebude už brániť v tom, aby si sa usmievala. Možno to bude naozaj len niečo banálne a keď zmeníš túto situáciu, tak už nebudeš mať dôvod, prečo nebyť šťastná. Pretože ty si to potrebuješ úplne zvedomiť, aby si to ty dokázala riešiť. Pokiaľ sa budeš zamestnávať stále len vetou ja som nešťastná, dáva ti to nejakú odpoveď na to, v čom si ty nešťastná? No nedáva. Ty si potrebuješ úplne vedome povedať, som nešťastná, pretože ma trápi, ja neviem, môj vzťah s manželom. Som nešťastná, pretože teraz hovorím len ako príklad fiktívny, som nešťastná, pretože sa mi nedarí v práci, alebo som nešťastná, lebo pred mesiacom som rozbila auto. Toto sú konkrétne dôvody. A keď už máme tieto konkrétne dôvody, tak môžeme lepšie a rýchlejšie nájsť riešenie, ako sa dostať z tejto momentálnej situácie. A ak zistíš, že sa nedá v tejto konkrétnej situácii rýchlo niečo napraviť alebo zmeniť, tak stačí, keď si povieš, práve v tejto chvíli je to takto. A ja mám len dve možnosti. Buď sa s tým zmierim, alebo sa budem naďalej cítiť úplne mizerne, ako som sa cítila doteraz. Mne toto veľmi, veľmi pomáha. Veľakrát sa, nie že nad niečím trápim, ale ja som taký veľmi citlivý človek a tak prežívam aj dvojku, keď dostane syn známku zo školy a tak. A niekedy ma to tak prevalcuje a ja už viem, keď sa mi horšie dýcha, že sa nad niečím trápim a vždy si poviem, rozoberám si v mysli, čo ma vlastne trápi.
A potom si poviem presne túto vetu. Buď sa s tým zmierim, pretože to nie je niečo, čo už vďaka čomu bude koniec sveta, alebo sa budem cítiť naďalej takto blbo a mizerne. Úplne jednoduché, že? Znie ti to logicky? Znie ti to OK? Máš vždy viacero možností, minimálne dve. A tuto máš tiež tie dve možnosti. Buď sa s tým zmieriš, alebo sa budeš naďalej cítiť tak mizerne ako doteraz. Pretože ešte jedno uvedomenie. Základnou príčinou nešťastia nie je situácia, v ktorej si, ale je to, čo si o nej myslíš a ako ju hodnotíš. Preto chcem, aby si sa naučila a učila spolu so mnou vedome vnímať tvoje myšlienky a aby si bola k sebe úprimná. Pretože šťastný človek a človek, ktorý sa teší z maličkosti, musí byť úprimný. Nemôže si nahovárať, že je to tak, pretože keď ja si budem niečo nahovárať, tak príde situácia, kedy ma opäť niečo prevalcuje a zrazu ma zbadáte na ulici úplne nešťastnú, kdežto keď ja vedome viem, ako fungovať a ako mať ten život plný radosti, šťastia a tešiť sa, tak je to úplne niečo krásne. A uvedomujem si, že základnou príčinou nešťastia nie je situácia, ale to, čo ja si o nej myslím. Na záver chcem dodať, že môžeš byť so susedkou zatvorená vo výťahu, budete v tej istej situácii, hej? To ma tak teraz napadlo, budeš so susedkou zatvorená vo výťahu, ona si zoberie knihu, ktorú má v taške a začne si čítať a v mysli si povie, no OK, akože nie je to celkom OK, že sme tu zostali zatvorení, ale aspoň mám pol hodinku, kým prídu ľudia, ktorí nás vyslobodia na čítanie, pretože inak na čítanie nemám vôbec čas. A možno ty si povieš, začneš nadávať, zúriť, nervačiť a rozprávať a vyčítať sama sebe a nadávať si do neviem čoho, že mala si po schodoch radšej ako takto a si zatvorená vo výťahu. Čiže naozaj základnou príčinou nešťastia nie je tá konkrétna situácia, ale to, ako ty ju vnímaš, ako o nej myslíš, ako ju hodnotíš. Dáva ti to zmysel, čo som teraz povedala? Takže keď sa vrátime k tej základnej otázke, o ktorej hovoríme celý čas, prečo mám pocit, že sa len pretvarujem, že som OK, verím tomu, že som ti dala jasný návod, jasnú odpoveď, prečo vlastne ty nemusíš mať ten pocit, že sa pretvaruješ. A vtedy to bude OK. Ak sa ti páčilo toto video, tak ťa poprosím o like a aby ti nič neuniklo, tak sa prihlás na odber a sleduj každé moje video, pretože si myslím, že ti to dá ešte veľa radosti do života. Teším sa na teba aj na budúce.